úžasné, ale už sme si zvykli. Už niekoľko rokov terorizuje NHL takýmito kúskami, povedal na margo výkonu Petra Bondru obranca Javorových listov Erik Brewer. Prakticky som tu nováčik a si myslím, že som hrdý, že som tu a že ako mužstvo sme vyhrali. Nástupnické státy bývalého Československa už čtvrtým rokem vládnou světovému hokeji. Z mistrovství světa dočkala i Slovenská republika. Ovšem rozhodl jediný moment s Petrem Bondrou v hlavní roli. Minutu a 40 vteřin před koncem za nerozhodného stavu 3-3 roztancoval celé Slovensko. No Bondra je Bondra. Bondra je Bondra. V cestě za vysněným titulem stála Slovensku už jen jediná vteřina. Super nahrávka od Žiga, si myslím, že ten gól nás slúžil a dal nám silu do konca dotiahnuť tento zápas a máme z toho veľkú radosť. Ak človek sa snaží a robí všetko preto, aj to šťastie príde na vašu stranu a dnes sme to šťastie mali. Ukázali sme srdce, ukázali sme vôľu.